Vysvedčenia sú rozdané, prázdniny sa oficiálne začínajú a mnohí z nás už majú dovolenky naplánované, niektorí ešte zvažujú. Posledné dva roky stúpa obľuba karavanových dovoleniek, či to je také jednoduché zbaliť sa do karavanu, ako to v zdraví prežiť a hlavne s deťmi, tak o tom sa porozprávame s blogerková cestovateľkou, ktorá sa venuje tejto téme s manželom aj na blogu povlastných, Luciou Gajarskou. Mal tu byť aj pán manžel, dnes ten uviazol, ale v Londýne, ak si dobre <sík> ano, pamätám. No Londýne, takže aj. to zvládneme v ženskom tandeme. Verím, takže vítam vás v našom štúdiu. Ďakujem, Počúvate podcast 24, ja som Lucia Stráňavová. Poďme, ľudská, rovno k tomu, čo sa stalo v tom Londýne vlastne. Um, partner je na služobnej ceste aktuálne a mal včera doletieť v noci a teda vzhľadom na všetky štrajky a problémy na letiskách sa to nejako predložilo a teda pevne verím, že priletí dnes, aj keď teda zatiaľ nemám žiadne správy tak bolo by dobre, keďže v Slovotu ideme opäť na dovolenku, karavanom nie ideme do kempu, ale teda treba to aj všetko zbaliť a poprichystavať a to malé dieťa doma úplne nepridáva na to, aby to bolo úplne také easy a jednoduché pre jedného dospelého človeka to celé pobaliť. Ja, ja keď som si hľadala teda k tejto téme, tak som našla váš blog. Mm -hmm. Veľmi fajn si to tam rozpísala. Mm -hmm. Presne som rozmýšľala, ako túto tému uchopiť, tak, aby si tí ľudia dokázali predstaviť, čo to obnáša, mm -hmm. pretože povedzme si úprimne, asi veľmi málo Slovakov je taký, že má doma karavan kúpený. Mm -hmm. Čiže väčšina z nás ide rovno do toho, že teda rozmýšľa, kde si ho ako prenajať. Mm -hmm. Poďme sa teda pozrieť na to, na čo sa pozerať, alebo podľa čoho, keď si už poviem, dobre, idem do karavanu, mm -hmm. čo to znamená pre mňa. OK, tak... Uh... A ako ste správne povedali, tá investícia do karavánu je naozaj dosť výrazná. Keď chcete nejaký nový karaván v nejaké základné výbave, tak sa hýbete možno okolo 60 tisíc vyššie. Takže, a, a postať sa samozrejme to potrebujete niekde aj parkovať a tieto veci to servisovať, takže nie je to úplne jednoduchá zábavka, aj je teda lacná. A, no a čo sa týka toho prenajmu, my keď sme riešili prenajom karavanu, my sme niekedy taký relatívne neflexibilní v termínoch, mali sme fixný termín, ktorý sme potrebovali v podstate ako keby obhospodariť, takže sme hľadali naozaj už nejakého januára, februára termíny alebo respektíve dostupnosti tých karavanov. Takže toto určite odporúčam, že ak ste nie úplne flexibilní alebo proste poškulujete potom, že aký karaván si prenajať, tak určite v, dopredu. Viem, že teraz my sme to riešili ešte pre tým, ako to bolo také o, strašne cool a strašne super, že teraz mám pocit, že v mojom svete všetci cestujú karavanmi a kempami do kempov chodia a tak ďalej a, ale a vtedy to ešte si myslím, že nebolo také rozmohnuté ako je to teraz, že myslím si, že ešte rádo to podľa mňa ten záujem sa aktuálne zvýšilo tie karavany, takže určite tá, tá, ten, ten časový predstih je dôležitý a treba si pozrieť rozloženie toho karavanu, to je proste veľmi dôležité. Sú karavany, ktoré sú pre... píšu 6 osôb alebo 4 osoby, ako to reálne vnútri v tom karavane vyzerá. My sme mali požičaný 6 miestny karaván s tým, že v sa píše, že tam sa obhospodarí to 6 dospelých osôb mhm. alebo za 6 osôb. A treba si uvedomiť, že vždy všetko, čo v tom karavane rozkladáte, tam boli vlastne dve postele, sú také, že fixné, dvo, dospelácké. A tá jedna vlastne sa robí posteľ, dvojlôžko zo, zo stola a mm. z toho vlastne, um, kde sa predtým stravovalo a k tej, tej kuchynskej časti. Akokoľvek čokoľvek v tom karavane rozkladáte, tak to znamená, že sa tam dvaja dospelí ľudia neúplne pohodlne vyspia. Pokiaľ idete s dvoma deťmi, tak je to úplne OK, ale treba si teda uvedomiť, že ten priestor v tom karavane je relatívne stiesnený a, a keď si myslíte, že sa do šestmiestného mm Na späť šiesti dospelí, tak to bude asi také, že nebudete úplne pohodlne spať ten týždeň. Čiže ako bežný spotrebiteľ, ktorý naozaj podľahne len trendu a nie je to moja životná mm -hmm. vášenia štýl, že som kempový typ, mm -hmm. dovolenky tohto typu sú môj úplne, že krém de la crème, mm -hmm. tak naozaj uh, treba poriadne zvážiť, aké sú tie možnosti, alebo taký ten najväčší karavan, aký sa vôbec dá, to je tých 6 osôb? štandardne toto? určite sú aj mm, väčšie karavany, takže uh, keď by ste sa tej téme tých karavanov venovali ľudia, chodia po rôznych výstavách, keď si to mm. idú pozerať, kúpiť, že naozaj tam je, akože už aj v tejto uh, problematike je to naozaj uh, proste absolútne um, vyšpičkované, aj kvalitatívne, aj všetko. Ale čo sa týka v podstate toho reálne... Um, toho komfortu, tak proste do toho šesťmiestného karavanu by som volila štyroch, maximálne piatich dospelých, alebo teda kľudne štyri, štyri dva, dvoch dospelých, dve deti úplne bez problémov, alebo sú ešte potom tie štvormiestné, keď je ten karavan dobre rozložený, tak podľa mňa, že keď ste dva dospelí, dve deti do nejakých 10-12 rokov, tak úplne viete obhospodriť aj ten štvormiestný A karaván. na čo sa tam zamerať, alebo čo to znamená, že dobré rozloženie, že prídem do nejakej požičovne, mm -hmm. alebo teda nemám vlastný karavan, sa zameral, lebo samozrejme záujem prenajímateľa mm -hmm. je prenajať. Mm -hmm. A ja ako človek, ktorý som prvýkrát v živote videla karavan. Okay. Čo, čo sa týka toho chodenia do požičovní dneska, je to absolútne uľahčené tým, že si vyklikáte veci Pomla, na internete a každá jedna vlastne internetová stránka, ktorá ponúka prenám karavanov, okrem toho, že tam máte pekné fotočky v zálivoch a na hora a vás to láka, tak tam máte aj to vo väčšine prípadov samozrejme to rozloženie toho karavanu, mm -hmm. ako to vyzerá. Hej čiže vidíte, kde je alkovňa. Alkovňa je taká Um, taká ako keby miestnosť, ktorá je taká vyvyšená nad mm -hmm. šoférom, To majú strašne deti, radi deti, však. to je proste absolútne dobrodružstvo, to je v taká poschodová posteľ hore v tom karavane. A potom väčšinou v zadnej časti máte jednu manželskú a potom sa bude rozkladať ten ako mm -hmm. keby stred, alebo vlastne keď je ten karavan menší, ten štvormiestný, tak je trošku inak ako keby uspredaný. A toto presne vidíte v tom plániku vždycky toho karavanu, ako to vyzerá a podľa toho sa môžete rozhodnúť, alebo ja môže mať dvojposchodovú posteľ ten karavan, hej, a má alkovňu napríklad a ešte má vlastne rozkladať to lôžko. Čiže závisí aj, aká rodina veľká ide um, na ten výlet, koľko je tam tých detí, alebo potom je to samozrejme aj otázka financí, väčšie karavany sú o niečo drahšie ako tie menšie, že, či je alternatíva aj to, že zoberiete ešte jeden malý stan, uh -huh. kde sa proste prestriedajte, lebo ja neviem, neni sú financie na ten väčší možno karaván a jeden človek proste jednoducho z času na čo sa vyspí v tom. Alebo na trestnú lavicu. Alebo aj. na trestnú, áno, áno, alebo áno, áno, presne do tej, do tej časti. Čo sa týka tých cien, dá sa aspoň tak naozaj zhruba povedať mm -hmm. taký ten priemer, za ktorý si vie takáto bežná rodina, ak vezmeme dva dospelí, dve deti, takýto mm -hmm. karaván uh, Ja som pozerala uh, aj teraz, že ako sa hýbú tie ceny. Uh, je to podľa mňa, myslím si v priemere, je to okolo tých 130 eur uh, na noc, teda mm -hmm. na jeden deň ten prenájom v tej hlavnej sezóne. Samozrejme, že sa to potom líši od toho, že či idete mimo sezónu alebo idete ešte možno aj akože inú sezónu. Každá tá spoločnosť, ktorá prenajme tie karavany, to má ako úplne inak nastavené. A toto je asi ten priemer. 130, 140, aj 150 je to, hej. aj 200 dokonca závisí samozrejme aj od značky toho karavanu. Čo sa týka tej finančnej náročnosti, pritom mm -hmm. ešte chvíľu zostanem. Uh, niektorí možno majú predstavu, že nejdú do rezortu, nejdú do 5 mm -hmm. hotela, takže ten karavan to je vlastne nielen cool, ale ešte aj ušetria. Uh, dá sa to takto poňať, lebo keď si vezmeme tie mm -hmm. náklady uh, plus dnes ceny pohonných hmôt, no, čiže aj na spotrebu sa dá pozerať, dá sa vyberať aj podľa spotreby ten karavan. Teda je to drahá dovolenka tým karavanom? Uh, tak otázka je, čo je pre vás drahá dovolenka, pre každého je, je to niečo iné. Uh, tak tá matematika nepustí, keď idete na 7 dní, čo v podstate v sezóne vám neprenajmu ten karavan na kračie, kráči, uh -huh. uh, alebo teda možno, že nejaké požičovne hej, ale hovorím o tom priemere, o tom priemere. Uh, tak dajme tomu, máte 140 eur prenájom krát 7, tak to si treba vypočítať, plus vlastne, uh, ako ste spomenali pohodné hmoty, to v priemere, to vychádza okolo 10-11 litrov vlastne na 100 km, uh, čiže tá spotreba je určite vyššia ako pri tom bežnom aute tie ceny pohodných sú dneska aktuálne teda trošku niekde inde. A plus, teda ono to nie je len to, že mám ten karaván, ale aj na za tie kempy sa reálne platí, hej. Čiže um, tam platíte, ja to viem po anglicky, že ten camping pitch, to uh -huh. miesto, kde vlastne akože sa zložíte s tým karavánom, za to platíte. Ak chcete nejaké prémiové miesto v kempe, tak zase sa vám tie ceny ako keby naradili. Uh -huh. V tých kempoch je to vždy roz, rozložené podľa tej atraktivity toho miesta. Keď nechcete úplne pri záchodu, alebo chcete pri rieke, pri mori a tak ďalej, tak proste za to ako keby platíte viacej za tú parcelu platíte väčšinou a potom to závisí od kempu Platí samozrejme na osoby mm -hmm. ešte v tom kempe a platíte elektrika, voda, pri prípade prípojka nejaká, hej, že zase závisí aký majú ten balíček v tom kempe čiže vlastne vy si musíte okrem toho, že si fyzicky požičiavate karaván Platíte k tomu benzín plus diálničnú známku, tá môže byť niekedy aj v cene prenajmu, ale väčšinou len slovenské sú v cene prenajmu karavanov. Tak platíte ešte vlastne za takýto balíček toho, že ten kemp nie je zadarmo. Hey. Čiže okrem toho, že si zrátam, koľko minie na a za prenajom ano. karavanu, ano. Uh, dá sa ale dnes už podľa mňa aj cez soci sociálne siete, cez internet mm. uh, tie kempy, existuje taký nejaký prehľadný, alebo si to musím vyklikať, že dobre, chcem ísť niekde do Talianska, alebo do Francúzska, mm. alebo niekde, že viem si nájsť tie kempy aj nejak podľa ceny, alebo sa teda nejak napasovať do nejakého budžetu, ktorý mám, alebo a ako zvyknete vyplánovať, vy mm. aj v blogu ste mali rôzne takéto postrehy, že mm. kde podľa čoho si prípadne ten camp vybrať. Mm. My keď cestujeme, a to je asi úplne jedno, že či karavanom, alebo autom, alebo niečo, tak je pre nás ako keby dôležité, že kam sa, alebo kam sa vyberieme. Hej. A to je zase otázka, že či je ten zážitok aj pre ľudí, ktorí si ten karavan prenajmú, ten karavan samotný, čo myslím si, že často aj dosť stačí. Uh, lebo je to super a zaparkujete možno v vo vodzovkách v najbližšom kempe, ja viem, 3 hodiny od Bratislavia, uh -huh. tam si to fakt užijete, že pri nejakom jazere alebo proste niečo. Uh, a podľa toho v, tej, v tom okolí tie kempy vyberáte, alebo vyberáte naozaj podľa ceny, že idem do najlacnejšieho kempu. A čo sa týka v podstate tých kempov ako sú na to určite aplikácie, aj európske, aj v rámci možno nejakej uh -huh. krajiny, že keď cestujete po Európe. Ale my sme sa skôr zameriavali vždycky na lokalitu a potom sme vo, vlastne v okolí hľadali, hej, hľadali sme plus-minus v okolí kempy, a s tým, že máte kempy, ktoré sú normálne orenkované hviezdičkami, ako hotelič, máte štvorviezdičkový kemp. Hej, a Samozrejme, že potom je aj tá cena vyššia, hej, uh -huh. alebo prímorské kempy, alebo proste takéto vychytené, hej. Takže aj v tých kempoch viete zažiť v podstate veľký luxus, a, a, ale viete ísť aj do nejakého úplne domáceho proste kempu, príjemného, zase úplne maličkého, ktorý má zase zase úplne iné čaro ako tie veľké kempy. Čiže je to o takom aj osobnom nastavení mm. naozaj, že si mm. to tak zvážite. Aj kde a... chcete v podstate kempovať, hey, alebo kde chcete stráviť tú dovolenku, že čo je reálne ten váš cieľ tej dovolenky. A sú nejaké také kempy, kde máte možno takú predstavu, že tak tam raz pôjdem a je to naozaj proste, že kemp s najvyšším počtom hviezdičiek, aj ten zážitok, aj tie možnosti dookolia, mm. zážitkové sú nejaké také, že brutál, super, či my máme takú preferenciu? Um, my takto tie cesty naše úplne nestaviame. Mm -hmm. um, že Skôr je to pre nás, že uh, také, že ja neviem, boli sme v karavanom vlastne po Slovensku a chceli sme ísť okolí jazera Bled alebo okolo jazera Bohín, tak tam sme pozerali ako keby pekné kempy, mm -hmm. išli sme tam do štvorjezičkového kempu, ale nebolo to opačne, že by som tam chcela ísť a preto tam vlastne ako keby idem. O, bola takže, to možnosť áno, bola to možnosť, bolo to proste super, sme to zažili, ale akože pre mňa je to skôr ako keby, že ak sa bajme o dovolenke karavanom, tak pre našu rodinu je to naozaj to, že ten zážitok je tá cesta tým karavanom, ten, ten taký ten pomalý iný život v tom kempe, skôr ako to, že potrebujem ako keby si renkovať tie kempy hviezdičkami, že to takto, takto nefungujeme my aktuálne. A čo sa týka toho karavanu ako takého, sú tam nejaké špeciálne obmedzenia, keď idete do niektorých krajín s karavanom, mm -hmm. že musíte nejaké špeciálne opatrenia dodržiavať mm -hmm. alebo tam vodičak stačí, tuším ten bežný však. Vodičak stačí úplne bežný, čo je v podstate super, že každý, kto má nejaké primerané skúsenosti tak si ten karavan môže požičať treba zdať pozor na parkovanie uh -huh. lebo teda ten karavan je obrovský a častokrát vlastne vidíte aj také značky na parkoviskách, kde nemôžu parkovať karavany, uh -huh. kde práve že môžu čiže toto je akože dôležité si pozrieť aby ste nedostali pokutu a potom ešte možno taký mýtus, ktorý ja vnímam, je, že vidíte tie fotky, ako le ľudia ležia v tých karavánoch a, a za, za jazdy a toto nie je úplne možné. Minimálne teda v Rakúsku sú na to dosť striktní, že tam Aha. treba byť pripútaný. hej, takže vpredu vlastne sedia, sedia nejaký počet ľudí a potom vlastne aj za tým stolom v tej kuchynskej Aha. časti, že to je tá časť, kde vlastne sa reálne sedí, keď sa prevážate tak o, môžete tam mať spoločenské hry je to úplne super zábava na cestu ktorá trvá dlhšie ako štandardne ale teda treba byť zapasený čiže nejaký šlofik počas cesty v alkovni nie je úplne mm, OK A čo sa týka toho šoferovania vy ste si aj vyskúšali aj vy ste už odšoferovali takto karavan či manžel? O, partner šoferoval karavan ja som bola prisediaca Uh, ja som, a plus teda navigátor, keď sa niekde uh, parkovalo alebo proste niečo podobné. Samozrejme, že to, tie karavany majú senzory, ale nie je asi na to, keď niekto vyskočí uh, z auta a ukazuje, ukazuje. akým spôsobom proste treba zaparkovať a koľko tam je medzere, ale on spomínal, že je to perfektné, lebo mal z toho aj on taký ako keby rešpekt, lebo treba povedať, že my nie sme akože teraz najtechnickejšia rodina na svete, takže úplne sme bežný užívateľ aj automobilov a, tiež bol to taký, že kde, ako zaparkujeme, či to nebude proste, bude to hrozne neobratné a tak ďalej, že ak sa to šoferuje, to každý uh -huh. rieši. A už že to bol super, lebo vlastne bol zdvihnutý, je všetko videl, mal perfektný vlastne, ako keby dohľad nad výhľad. všetkým. Uh -huh. Takže dobrý výhľad a teda, že tak si predstavuje cestu kamionom, keď sa šoferuje. Tak ďalší sa nie kamion, A, asi myslím, že toto vynecháme. <laughs> Ale hej, no. A čo sa týka tých uh, kempov a podobne, uh, dá sa povedať naozaj, že už nie je v podstate aj tým, že stúpa popularita mm. karavanového cestovania, že nie je problém, alebo nie sú kempy výslovene, kde jednoducho nemôžete ísť s karavanom, že je to len pre stany a podobne. Že už je to väčšinou v kombinácii. Je to väčšinou v kombinácii a potom závisí, že aké sú tam parcely, že keď sú maličké kempy mm. niekde pri pláži alebo tak, tak tam je akože veľmi málo potom tých parcel pre tie karavany. Čiže to limituje tým mm -hmm. pádom len kapacitu, mm -hmm. ale Určite, nie je problém, hej. že niekde viac. Ne nezaznamenala te... som to, ale zase priznám sa, že nemáme správený taký Detailný prieskum o to, tej európskeho trhu, tých kempov, že by som to vedela povedať na 100%, ale nemyslím si. Čo sa týka tých zážitkov, aj na vašom bogu po vlastných, uh, bavíme sa už aj o dovolenke s deťmi, už aj pri uh -huh. vás. Ano, no. Čiže ak si teraz predstavím ten karavan, <laughs> aj keď je teda nie úplne ten najmenší nejaký, okay. uh, ak je niekto zvyknutý na dovolenky v štýle all inclusive, uh -huh. niekde v rezorte, uh, dá sa toto v zdraví prežiť a bez toho, aby sa tí ľudia teda nezahlušili, keď to môžem tak odľahčene povedať. A uh, tak určite áno, minimálne na to budú dobre spomínať alebo spomínať. <laughs> to je definitívne. A uh, ja si myslím, že um, je to super luxusná dovolenka v zmysle takom, že máte tam ten komfort v tom mm -hmm. karavane. Hej, že uh, akože, dobre, možno, že keď to porovnám s uh, hotelom Inclusive kde máte navarené 5 do, týždňa, po, 5 do dňa alebo teda non-stop navarené a uh, nemusíte výsť z toho rezortu, tak je to iné ale zase aj v tých kempoch je stráva, hej, že keby sa vám fakt nechcel variť, tak si viete proste skočiť do reštiky, aha. viete ísť do čerstvé pekárne, ktoré väčšinou vždycky v tom kempe a tak ďalej. Čiže toto je akože už, už úplne bez problémov. Uh, tá kuchynka tam je takisto veľmi pohodlná, okrem toho je nie, nevýhoda vlastne na tom, to je, že vy musíte vždy niečo zložiť, tento to priestor je tam málo, čiže keď idete variť, tak musíte niečo zložiť, rozložiť a tak ďalej, že toto trošku trvá, ale inak je to úplne super, že keď sa nastavíte, že bude trošičku roboty okolo toho karavanu, keď ho niekde treba parkovať, markizu vyťahovať, stoličky z neho a tak ďalej, tak si myslím, že sa to dá úplne bez problémov prežiť. Čiže takú takúto predstavu, že prídem, vyložím si nohy a oddychujem. Mm, ja si myslím, že vyložím, vyložím sa a potom si vyložím nohy a, a som ten týždeň na jednom mieste, mm -hmm. tak si viem predstaviť, že je to OK. Že není to all-inclusive dovolenka v Turecku, ale viete si to veľmi pekne užiť. Pokiaľ ale chcete tým karavanom že precestovať, uh -huh. že každé dva, 3 dní chcete byť niekde inde, to znamená, že musíte stále parkovať, vyparkovávať. Všetky veci si v podstate, ako keby tam napoj, na novo sa napojiť na elektríku, markizu vyťahnuť a tak ďalej, tak to vie, akože môže to byť pre niekoho náročné. Hej. Že napríklad my preto odporúčame, že my sme boli na troch miestach a myslím si, že na ten týždeň to stačí. Že ideálne je ísť na kratšiu vzdialenosť, aj teda určite prvýkrát odporúčame um, neísť 2000 km niekde, jednak máte nejaké aj limity pri, tých požičova, pri, mm -hmm. pri požičaní toho karavanu. Aha, že na kilometre, že nejaké mm -hmm. vzdialenosti len? Väčšina tých uh, požičovných karavanov mm -hmm. to má nastavené tak, že môžete maximálne za deň prejsť 300-400 km. Aha. Uh, Videla som, že sú aj požičovne, kde ma nemáte tento limit, mm -hmm. a hlavne teda v tej hlavnej sezóne a tam sa to potom odzrkadľuje vlastne aj na, na tej cen. cene toho požičovného, toho karavanu. To je ako keby jeden moment a druhý moment je, že a vy vlastne neprejdete úplne veľa, lebo tam je nejaký speed limit je 100-110 km mm -hmm. za čiže hodinu, tak, čiže no, treba si vlastne no, ako keby to, to, toto naplánovať. A myslím si, že je úplne okej okay ísť na jedno pekné miesto, tam sa jedenkrát vyložiť a fakt užiť si to, vypustiť tie deti do tej prírody, kempovať tam, možno si nájsť naozaj lepší kemp, keď ste neni úplne ten typ človeka, že um, to je vám úplne vlastné ale kde máte ten servis okolo, ja neviem, práčky, nejaké tobogáne, proste je tam tá voda, je tam proste tá reštaurácia, do ktorej viete ísť, lebo sa vám nechce variť, je prirodzené, že sa nám na dovolenke nechce variť. A tak to viete proste podľa mňa úplne super užiť a Samozrejme, že to je na každom ale ten zážitok je proste úplne perfektný. Z Vy ste celého. na prvýkrát išli na akú dobu takto, Karel? Na týždeň sme išli. Čiže dne. takto je to, čo vlastne ste vravili, že hey, ideálne, hey, keď hey, na prvýkrát hey, si hey, to chcem hey, skúsiť. Hey, tak hey. Alebo možno v predsezóne tam je vlastne sa dá ponúknúť, alebo respektive ponúkajú nejaké 3 dni minimálny prenájom, mm -hmm. tak si skúsiť zobrať ten karavan na nejaký predlžený víkend a fakt, že do kempu, ja neviem, k Noizidlerskému jazeru, čo je hodina od Bratislavy a máte tam perfektný kemp a zažijete si ten zážitok a možno si poviete, že 3 dni stačí, nie je to pre mňa a už to nechcem zažiť, alebo si poviete, že je to super a chcem ísť na dlhšie. Ak si poviem, že ten karavan je pre mňa napríklad drahý, keď si to tak narátam, mm -hmm. teda, hej, alebo že som väčšia rodina, Aké sú iné alternatívy, lebo karavan je karavan, potom sú také tie prívesy mm -hmm. a vy ste mi spomínali ešte dokonca aj inú alternatívu. Mm -hmm. Tak tých alternatív je dneska už aj celkom veľa, hej. Ak sa povieme o nejakých že obytných autách, alebo autách, ktoré vedia poskytnúť väčší komfort ako stan, tak sme pri obytných prívesoch, ktoré sú odozlacnejšie, to mm -hmm. je tá vec, ktorá sa ťaha za autom. A tu je v podstate nejaká nevýhoda to, že my potrebujete mať to ťažné zariadenie na ote, mm. aby ste si to tam vedeli pripnúť. Ale tá cena je rádovo niekde 50-60 eur za požičanie toho prívesu, mm. čiže naozaj sme niekde na polovici. O, takže aj možno, keď to zvážuje človek, že by si tam tú gulu kúpil, lebo ide tým prívesom, tak ho to môže stále výzmene ako, ako karaván. Na druhej strane to šoferovanie s tým karavanom je určite pohodlnejšie, jednak pretože ten príves sa hýbe. Uh -huh. Ale zase na druhej strane ho viete odpojiť. A máte auto na tom okay, danom. Čiže keď chcete mm -hmm. aj lobzovať okolí, tak je to dlhodobnejšie. Ale je to, je to, zase závisí, že v tom karavane máte zase veľa priestoru úložného uh -huh. vzadu, kde si viete dať bicykle, alebo teda máte tam väčšinou v rámci výbavy, to si tiež treba pozrieť, keď si prednajímate karavan, že čo je ako keby výbava toho karavanu. Uh -huh. Uh, tak tam máte uh, stojať na bicykle, chodíte väčšinou bicyklami, alebo teda um, keď si trúfate, tak vlastne ten karavan odparkujete z toho kempingu a idete vlastne na to, na to mm -hmm. miesto, čo pri tom prívese vlastne idete máte k dispozícii to auto a môžete cestovať po okolí a máte tam ten príves celú dobu vlastne zaparkovaný. A potom je ešte možno taká akože semi to sú rôzne vany, uh -huh. uh, že teraz je veľmi moderné aj um, si uh, staré dodávky ako keby repasovať na, na, na modernejšie, že tam máte kuchynku, že tam je proste normálne priestor na spanie, čiže toto je ako keby jedna alternatíva, tam sa treba dať pozor, alebo minimálne, keď hľadáte takúto alternatívu, tak uh, koľko ľudí sa vlastne do tej dodávky zmestí, uh -huh. hlavne aj na to sedenie, že keď je tiež na rodina, že či tá dodávka reálne vie obhospodariť vpredu Počiat na to sede počet ľudí väčšinou sú to traja uh, a potom je ešte alternatíva um, takého auta um, od značky neviem či môžem povedať nemôžem povedať ale takého auta, kde máte vlastne strechu hore výsuvnú, ktorú vlastne môžete pekne vysunúť, tam je tiež taká pseudoálkomňa takže pre úplne super a vzadu vlastne sa vie spraviť o normálne dvojlôžko s tým, že tam je zase nevýhoda, že nemáte tam spruchu, vecko, vecko. takže čiže, také čiže, koncert, čiže normálne keby. musíte vlastne chodiť do toho kempu ako takého. Ale je to alternatív, že máte vlastne regulárne auto v uh -huh. ktorom spíte. Uh, vie sa tam ako keby zase celá rodina, to je výhoda. Uh, ale zase je otázka aj tej ceny, že uh, tieto auta sa hýbu niekde okolo možno 100 eur na tom uh -huh. prenájom, že či už potom nepriplatiť a máte tam ten komfort z toho karavanu. Uh -huh. Ale zase, tu máte ten komfort toho auta, takže vždycky je to niečo to za niečo. Hej, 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 hej. No dobre, čak, vymakne človek zle počasie v tom kempe a má takúto otvorenú strechu a podobné veci a zabudne. Aha, ok, tak to, tejto, v prípade tohto auta tak tam, kde sa spí, to sa vlastne bezpoňom dáva dole, to není otvorená strecha. V prípade karavanu výhoda je, že máte vlastne markizu alebo nejaký stan vždy pred tým karavanom, takže aj keď je možno horšie počasie, tak si to viete nejak tak zadebniť a byť aj vlastne vonku, hej? hlavne teda s tými deťmi, lebo to vie byť celkom náročné byť v tom karavane. Uzavretý. Uzavretý s, <laughs> s malými deťmi. Alebo teda gumáky, to treba brať do kempu definitívne. Okay, no to je praktická vec, ktorú to si človek to pre, že idem na letnú nie dovolenku. Nie, definitívne pravi, tak... gumaky treba zobrať, aj rána rosa a tieto mm -hmm. veci to proste treba mať na pamäti. Uh, no a teda hlavne sa treba dať pozor na to, aby ste si pozatvárali všetky okná strešné a aby vám nenatiekla do toho karavanu voda, keď prší. To musí byť veľmi príjemné, keď vás v noci tak zobudí zrazu nejaká ano, taká no, náhla Áno, no, no. Akože ono sú tam také, myslím, že striežky, ak si dobre pamätám, ale viem, že keď akože sa blížila búrka, tak si treba dať proste pozor na mňa, doma, hej, že treba pozatvárať okná, tiež ich nemáte asi do okrán utvorené, keď je a čo sa týka takéto komunity, dá sa povedať naozaj, že e, má to ten prínos, že nie ste si teda v all inclusive rezorte, mm -hmm. ale asi je to taká celkom veľká komunita takých e, ľudí, že taká mm -hmm. veľká jedna karavanová alebo taká kempová rodina, mm -hmm. že to sa tak občas tak asi zlieva aj v tých Je to strašne super. Ja si pamätám na seba ten pocit, keď sme došli pre k do kempu a ja som bola úplne prekvapená, že, že ľudia tam mali telky povyťahované, tí, ktorí naozaj proste to vidíte, že kto kempuje to to vlastne ide z času krát. na čas, hej. Svetielka, bylinky tam majú proste v týka, že to je úplne, že, že parádne, že to je reálne sa to môže stať potom ten nejakým vašim životným štýlom a tí ľudia sú proste tam strašne milí. Je to také uvoľnené, príjemné, je to proste strašná sloboda a ten zážitok aj pre tie deti je podľa mňa úplne, úplne, na nezaplatenie. Hej? Že my na to strašne radi aj dnes spomíname a riešime, že keď ideme najbližšie a Mm, myslím si, že naozaj, že to je, to je niečo také, čo si tie deti odnášajú potom aj do, tej, do tej nejakého neskôršieho veku. Čo sa týka tých kempov, nebavíme sa len o zahraničí, čo sa týka Slovenska, mm -hmm. dá sa povedať, že za posledné roky sme sa aj túto v tom posunuli, mm -hmm. že naozaj už aj tu dnes máme také kempy, kde naozaj môže krásnu dovolenku v karavane stráviť mm -hmm. aj na Slovensku, že už to nie je také, ako uh, to bolo jeden čas, to tak upadalo, mám pocit, táto mm -hmm. takáto turistika. Mm -hmm. Takže už naozaj dá sa povedať, že tá úroveň sme niekde minimálne na úrovni tak susedných krenže Rakúska, tak či... Mm, toto by som ešte nepovedala. <laughs> som optimista. A akože, myslím si, že ešte máme na tom Slovensku žiaľ, čo robiť v rámci všeobecne cestovného ruchu, čo sa mi strašne ťažko hovorí, lebo to Slovensko je fakt krásne, ale, ale je to proste tak. Hej, cestujeme mm -hmm. veľa aj po Slovensku a teda posledné dva roky ešte o to intenzívnejšie a nie je to zase u nás také, že cestujeme všade inde, len na Slovensku, takže máme to ako keby s čím porovnať, ale sú akože miesta, kde sa strašne radi aj na Slovensko. Na druhej strane, čo sa týka tých kempov, nemyslím si, že to máme úplne také, ako keby, že v krvi to kempovanie, uh -huh. čo mám také hneď v hlave tri kempy, ktoré sú aj, že kids friendly, že pre deti. O, tak zrovna ich spravujú Holandiania, hej, alebo že došli, Aha, z, čiže došli vlastne ako keby zo zahraničia. A, a úplne to vidíte, že mm, jak je to vlastne celé postavené, na nejakých detailoch vlastne si mm -hmm. zakladajú, že tam, že proste ako to celé ako keby vyzerá, hej. A, ale samozrejme, že určite sú aj pekné kempy, ktoré spravujú ako keby ľudia na Slovensku, to by som akože klamala. A, určite sa to proste zdvíha, tá úroveň, ale... Mm, keď idete do Rakúska alebo do Slovenska alebo aj do Čiech, tak, tak ste proste asi niekde inde. Ale samozrejme aj cenovo, hej. Uh, alebo teda ešte mi napadá byť otázka, že či teda ešte zďaleka sa nepribližujeme k tej úrovni okolitých krajín, ale že či cenovo stále ešte sa to prípadne, ak nechceme úplne veľa peňazí minúť, oplatiť. Dá sa a... to, určite sa to dá. Akože hm. o... Tá, aj, aj na tom Slovensku sú pekné miesta a ten pomarca na výkon je tu tiež fajn. Čiže nie je to také premrštené, mm -hmm. že teraz svičíme mm -hmm. na tom, že všetci chcú kempovať, alebo teda mm -hmm. zvyšuje sa záujem mm -hmm. o karavany mm -hmm. a kempovanie. Mm -hmm. to... No najväčšia položka je určite ten prenájom toho karavanu. A to parkovné napríklad, to sa teda počíta, že zaplatím, prídem do kempu a mm -hmm. treba si rezervovať miesto alebo môžem ísť na kempovanie. Ja by som určite v sezóne a v takých nejakých vychytenejších kempoch si rezervovať, hej, že to určite áno lebo sa mi môže stať, že budem mm -hmm. teda putovať. Môže sa vám stať. My ideme teraz v sobotu tu dostanú a sme si rezervovali miesto, lebo sme si aj vyberali, aké chceme mm -hmm. miesto. Ale keď sme napríklad išli karavanom, tak ó, sme mali, ó, boli sme v tom Slovensku, mali sme vlastne v takom turistickom kempe, tam sme si tiež rezervovali a potom sme si povedali, že uvidíme, aká bude cesta mm -hmm. celkovo, že ak sa nám bude páčiť a tak ďalej. A myslím, že jeden alebo dva kempy sme si potom ako keby riešili na blind. Uh -huh. A je dnes už problém zrejme rezervovať si tieto kempy online, alebo že funguje mm. toto a v zahraničí extrémne. Teda systém alebo si treba zavolať, že, či je uh -huh. vlastne voľné. A nestáva sa také, že zabukujú viac. Mm. To, toto nie. Vodári sa to niekedy stáva, že sa prenajme väčšia kapacita. Ne, nemalo potom by sa turisti, to stávať, ne? ale tak zase ten ľudský faktor. Môže zlyhať. Môže Čo sa týka toho karavanu, ako to funguje, ak sa nedaj Bože, karavan pokazí? Mm -hmm. Tak čo sa týka karavanu my sme mali prenajatý karavan s tým alebo vždy dostanete z nejakou inštruktážou mm -hmm. ten karavan, hej, lebo neviete ak sa to ovláda my sme to mali úplne super, že prišiel, my sme si vlastne nechávali doviesť karavan z Martina, lebo sme mm -hmm. na ten daný termín nemali mm, možnosť si objednať v rámci Bratislavy. A, a teda ten pán nám vlastne dal celú dvojhodinovú inštruktáž, aká páčka, čo sa používa a tak ďalej. A toto niektoré spoločnosti robia alebo to robia za poplatok. Uh -huh. a majú nejaké iba inštruktažné video, čiže to si treba tiež pozrieť, že akým spôsobom sa vlastne sa ten karavan um, predáva a že čo je k tomu, aby ste uh -huh. vedeli. My sme mali v cene uh, aj takú knižku, sme mali v tom karavane, že kde máte všetko popísané, aké páčky na čo slúžia, uh -huh. v prípade nejakých pár vecí, ktoré treba ako keby riešiť. A potom sme mali toho pána, ktorý prenajmal ten karavan, normálne na telefóne, že 24x7 môžeme zavolať, keď sa proste niečo stane a riešiť to s ním. Našťastie sa také. to nestalo, Aha. ale my sme mali ako keby to v rámci toho balíka, že to si treba vlastne vždy zistiť. Je to zase, ten service level je od požičovne k požičovni, že čo v prípade takýchto vecí, ako sa to rieši. To, to je dosť dôležitá vec, to človeku mm. tak nenapadne asi, keď to prenajme, alebo sa teší prípadne, že našiel vôbec áno, karavan volný a prípadne by, za hej, dobrú je. cenu. Áno. Čiže nevždy sa asi oplatí pozerať, že ah, to je super nízka cena oproti tej požičovne, ale naozaj Tam nezabudnúť. Si to, toto si treba zvážiť určite, lebo ne, nemusí to byť štandard, tak to, ako keby, že fyzicky vám to niekto poukazuje uh -huh. a kde sa vylieva záchod a ktorá bačka na čo slúži, a to určite odporúčam pozrieť si ten, ten možný limit na to cestovanie, aby ste neprešvihli potom vlastne za to, keď ten jeden daný deň najazdíte viaci kilometrov, uh -huh. platíte najvyše. Okay. A, takže toto určite odporúčam a pozrieť si aj tú výbavu, ktorá je v tom karavane. Jednak fyzicky v tom aute ako takom, uh -huh. že či tam máte parkovacie kamery, klímo a tak ďalej, akože sú to bežné veci, ale len si to skontrolovať a možno sa na tieto veci naozaj explicitne spýtať, lebo si to môžete to prehliadnúť a potom si pozrieť aj to vybavenie toho karavanu, že či sú tam nosiči či na bicykle, um, či tam je markiza, či tam je grill, lebo keď očakávate, že sú tam periny, tak aby ste si ich zbalili, alebo uteráky. My sme mali napríklad v cene takéto veci, že sme to nemuseli doniesť, hej, že je to príjemné, že... Nemusíte, ma, nemusíte a nemusíte tak jak to dosť hoteli, veľa miesta aj povedzme hej, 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 čiže že toto je super, že, že, um, že, sme toto mali k dispozícii, ale nemusí to byť ten štandard. Uh -huh. Každá taká spoločnosť, ktorá ten karavan prenajma, má to tam vypísané, že čo je v rámci ceny, čo ti zaplatiť vlastne na tej ceny a môžete si tam požičať alebo si tam doniesiete, lebo ten karavan má veľký ten úložný priestor. Mne teraz, teraz napadlo, ako ste to spomenuli, kde sa vyvíja ten záchod. <laughs> to je v kempoch, to také špeciál, špeciálne miesta, mm -hmm. ktoré, ktoré na to používate. Aj tam ide špeciálny toaletný papier. To ešte bola, sa vlast spomenúť, že aj na tom to, napríklad ešte to je rozdiel pri tých požičovniach, že za to, že servisný poplatok, že niektoré uh -huh. ešte tie karavanové spoločnosti si účtujú nejaký extra poplatok za to, že vám tam dajú chemiu, dovetka, toaletný papier, ešte niečo, je to rádovo, ja neviem, 50 eur, to môže uh -huh. byť uh -huh. alebo tá, 40. 30 Áno, hej, presne tak, len ešte toto si tiež treba pozrieť, že niekedy už neplatíte nič nad rámec tej ceny toho prenajmu tých ja wiem, 130 eur mm -hmm. a niekedy ešte vlastne tam môžu byť takéto ešte extra skryté poplatky a plus ešte, čo by som doporučila si pozrieť, že potrebujete určitý obnos peniazy ako nejakú vrátnu kauciu mm -hmm. k prípade, že by sa niečo stalo alebo niečo s vašim zavinením my sme platili 1000 eur, ktorá sa vám samozrejme vráti, vráti keď je všetko to. v poriadku, ale sa to zase hýbe od 300, 400, 600 eur, proste strašne karavanu. A aj tie... ceny karavanu, aj poistenia si predpokladám, aké majú a tak ďalej. Hej. A odporúčate nejaké špeciálne poistenie, ak si človek prenajme, mm -hmm. či je to už väčšinou súčasťou tej zmluvy o prenájme? Sú, treba si pozrieť, aké havarijné poistenie, že čo to vlastne mm -hmm. pokrýva. My sme si nedávali vlastne žiadne poistenie navyše. Ale v tej zmluve bolo nejaké to základné zrejme. Ano, ano, Čiže to ste jasná. už nemuseli riešiť, ak by sa niečo nič, stalo. Nič sme, neriešili, nič sme neriešili. A keby ste mali zhodnotiť, že z tých alternatív ten karavan, ten príves alebo teda to auto, mm -hmm. čo je také, že naj, ak chce človek naozaj ísť že po zážitku, mm -hmm. že niečo zažiť. Ale dobre, ak už máme deti, tak sa bavíme o tom, že potrebujete aj deti uložiť a nejak sa tak akože normálne vyspať a fungovať. Uh, S prívesom nemáme ešte fyzickú skúsenosť. Uh -huh. o to sme, pevne verím, že zraz septembrí sa nám to podarí aspoň na dva dní požičať. Uh, takže toto neviem zhodnotiť. Viem teda zhodnotiť o, uh, to vanové auto, teda ten karavan versus stan. Uh, tak určite za mňa je strašne super výhoda to jedno, či to obytný alebo ten karavan to, že tam je vecko v prípade potreby, mm -hmm. aj keď sme ho používali v zásade minimálne alebo v noci, že nemusíte utekať proste do stredu kempu na vecko a že dáme sprcha ktorú zase využijete a podľa mňa je to strašne super, keď máte malé deti, že mm -hmm. ich proste ráno, večer iba rýchlo osprchujete a uložíte do postele, že nemusíte riešiť tu ten rituál, že idete do sprchy niekde spolu a, S tak cudzim, ďalej. Mý. Hej, ste si vy ste z toho taká v strese. Nie, tak <laughs> ne, ale je to, super, to super, že, áno, v tých sú aj také, že sprchy pre deti, že máte tam že väčšie tie Áno, máte tam väčšie okay. v týchto, <laughs> týchto väčších napríklad kempoch, že aj, akože je to super, hej, ale už ale teraz ja si to už predstavujem v sobotu, teda takto odchádzame, ideme do, do toho stánu, nejdeme do karavanu, tak si predstavujem ako tamto dieťa pobehuje po tej umývárke moje a stále riešite v strese, že aby sa tam nešmyklo, aby sa niečoho extra nepochytalo, nešlo na záchodovú kefu tam umývať záchod, že už to vidím, čiže toto si viem predstaviť, že je strašná výhoda mať aktuálne v tom karavane že prípad pri takých menších deťoch, že ich tam proste o, o, osprchujete a ide do postele. Čiže dá sa naozaj povedať, že už ak má človek deti trošku inak plánuje tú dovolenku. Mm, všetko sa dá akože riešiť aj na, na, mieste. Je to otázka vášho komfortu, podľa mňa. Čisto vášho nastavenia a vášho komfortu. Hej, že aj otázka samozrejme peňazí. No Takže... jasné, tak to je asi to najdôležitejšie, lebo to človek hey, hey, si hey. Zrata, že tak dobre asi mám nejaký Tak no. A či to je vaša jediná dovolenka tým karavanom uh -huh. a chcete si to proste fakt užiť a predlžite si to na dva týždne a idete do Talianska, alebo proste je to len, že chcete mať ten zážitok a vyskúšať to. Hej. A ako to funguje napríklad, ak si prenajme Karavan. Teda pokiaľ nie je naozaj problém, že už čaká niekto presne v deň termínu, keď sa ja vrátim na druhý deň, niekto chce odchádzať. Mm. Čiže napríklad, ak ja si poviem po týždni, na ktorý ho mám prenajatý, že to je tak krásne, chcel by som ísť ešte možno mm. vedľa do susedného kempu, dá sa to, alebo je takáto možnosť väčšinou, či býva to problém, či neriešili ste ešte. O, toto sme situácie? neriešili, ale viem si predstaviť, teda, že v sezóne je to definitívne to môže byť problém, mm. lebo väčšinou vlastne vy prinesiete, neviem, karavan do nejakej hodiny. Každá mm -hmm. požičovňa to má zase inak. Oni ho potrebujú vyčistiť, dať dokopy. Jasne, nejaký servis. Dať ten servis a potom ho vlastne prenajmajú tomu ďalšiemu človeku. Ak ste, ja neviem, už poznáte tú požičovňu alebo sa chcete na to spýtať vopred, mm -hmm. že či tu je takáto flexibilná možnosť, tak si viem predstaviť, že aj pre tých ľudí v tej požičovni, keď rozmýšľajú trošku ekonomicky a nemajú tam nikoho za po vás, tak vám môžu povedať, že je to OK, že doneste ten karavan na nejaký iný deň, ale za strane vám rozmýšľam, že musíte riešiť určite to, že ho treba zaplatiť dopredu. Mm -hmm. Takže to je podľa mňa dohode s tou požičovňou. Čiže to požičovňou. Taká flexibilita. Mm -hmm. A skôr si to viem predsedať asi viacej v tej mimo sezóne. Keď nie je taký dopyt. Mm -hmm. Ešte mi napadá, v podstate taká tá, keď sa oteplieva asi tak stúpa ten záujem. Skúšali ste už aj v tých chladnejších mesiacoch, alebo odporúčate v takýchto mesiacoch sadnúť do karavanu alebo do prívesu? My sme kempovali aj v maji, teda treba dávať pozor na to, že tie kempy nie sú otvorené celoročne. Okay. <laughs> Čiže oni uh, ich otvárajú, v ne, myslím, že neviem, koncom apríla sa otvárajú mm -hmm. alebo tak. A kempovali sme, áno, aj ako keby na tých sklonkoch tej sezóny, mm -hmm. aj v tom uh, maji, aj v tom septembri, jo, aj tam sa kúri že Aha. Akože v ísť, v apríli stanu je také, že asi by som nešla, teda s dieťaťom definitívne nie. Uh, ja osobne, ale zase sú ľudia, ktorí to úplne bez problémov dávajú, takže je to proste otázka nastavenia. Uh, ale to auto je super proste práve na toto. Uh, aj v tom um, obytnom aute sme boli vlastne koncom septembra, dokonca som bola vtedy uh, tehotná, <laughs> <A> <laughs> takže v hej, hej, lebo tam je teplo. Tam je úplne priestor... Dnes treba dať pozor na to, aby keď prichádzate zo prcha versus teda tento auto, kde vám mm -hmm. parkuje aby ste boli, nemali umy, ja umyté vlasy alebo mm -hmm. niečo podobné hej, aby ste neprechladli, ale inak úplne bez problémov a v aute si zakoríte. Vy na svojom blogu po vlastných dosť podrobne to máte rozpísané, ak si niekto bude chcieť pozrieť a naozaj si to mm -hmm. ešte tak pripomenúť. Vy ste možno zvážovali alebo zvážujete, že možno urobíte také hodnotenie kempov, napríklad to je vec, ktorá ľudí tak zaujíma, uh -huh. že možno naozaj takýto prehľad, či existuje niekde aj takýto rebríček, či ešte ste na to nevypočuli. Určite existuje. Priznám sa, že to kempovanie je jedna z našich typov dovoleniek, že nie sme my... A to, treba akože naozaj povedať, že nie sme my len nejaký kemp, alebo nie sme vôbec kempery, tak to by som uh -huh. to povedala, sme normálne a ľudia, ktorí cestujú väčšinou v apartmánoch, ale máme radi proste jednoducho naozaj prírodu od splavovania, kde proste človek potrebuje kempovať po stany na, na festivaloch až po toto ale, ale není to naše ako keby nejaké gro, mm -hmm. že len takto cestujeme, čiže preto nemáme takýto typ článkov a teda tým, že ten blog je náš, o, naša voľnočasová aktivita popri cestovaní a iných o, pracovných reálne veciach, tak na to písanie tých článkov je určite veľmi málo času aktuálne, že skôr na Instagrame o, máme nejaké hodnotenia mm -hmm. toho kempu alebo proste o, dávame tam naozaj reálne stories, aby vedeli ľudia, že takto to tam naozaj vyzerá, aj keď či aj keď je pekne a čo môžu proste očakávať. hej, Takže skôr to ľudia vyhľadávajú, alebo u nás veľa v prípade nejakého takého typu, že aby neguglili strašne dlho a vracne, mm -hmm. ale vedia proste, že im to odporúčame. Vy cestujete celkom veľa, keď sme sa aj tak rozprávali, napriek tomu, keď ste teda vyskúšali prvýkrát ten karavan, mm -hmm. bolo niečo, čo vás ako fakt prekvapilo, Si si povedali, že OK, tak toto bolo pre mňa také, že to som nečakala, alebo to sme teda mali inú predstavu ja idem vždy tak po hlave, do veci, že taká, že hurá, že, toto skôr partner je taký analytický, že my sa v tomto tak doplňujeme. A to je a našťastie... no, dva ja po hlave, to bolo asi A našťastie, takže ja som taká, jasná, ideme, super. A on že, no moment, a... A ja že, aha. Takže my sme na tom takto, takže ja som nemala nejakú... A také že rozčarovanie, že skôr to bola taká zábava, že treba mať pozatvárané všetky skrinky v tom karavane, keď Aha. cestujete, lebo vám všetko vypadá a môžete si proste udrieť hlavu, keď vám proste po ceste... Mm -hmm po ceste jednoducho padne nejaká niečo na hlavu z tej skrinky. Čiže toto bolo také, že na to si fakt treba dať pozor, aby ste si predtým odhá... si to vôbec, vôbec, si toto nevedomujete. Aj rôzne zvuky vydáva ten karaván, že keď tam cestujete, sedíte, tak vlastne on ten nábytok trochu je tak vrzga, keď, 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 to. Áno, keď, jazdíte. To bolo také skôr úsmevné a skôr sme boli veľmi príjemne prekvapené z toho veľkého priestoru, ktorý som spomínala, že sme mali že naozaj na batožinu a tak ďalej, že aj na v tej kuchynke sa mi úplne komfortne varilo, akože v zmysle nejakých ranejok, rýchlých vecí, akože kačicu som tam nerobila, ale... trojechodové trojchodové meno. čo nezvykne ani doma, takže by som to nerobila ani v karavane. A, takže toto bolo také, že skôr to bolo také príjemné prekvapenia, hej, že aj to, že super sa to šoférovalo že paradox na tú veľkosť, jo, sa to aj celkom dobre zaparkovalo, treba stať pozor skôr na nejaké halúze, hore Aha. a stromy, že sa si neuvedomíte, že vlastne ten karavan vysoký, hej. Ale že nebolo nič také nejaké, že nemilé prekvapenie, že by sme boli že z toho, že... že že un, po, rozčarovaný, as. rozčarovaný mm -hmm. vôbec nie. Mm -hmm. A ešte mi napadlo pri tej výške, sú niekde možno nejaké výškové obmedzenia, že niekde s tým karavanom jednoducho že novej sa nedostanete a nechodíte. Napríklad do garáže <laughs> nákupného domu, keď by ste si chceli ísť <laughs> a do nejakého obchodia ponakupovať v zľavách, tak asi si treba skontrolovať, či sa s ním tam zmestíte. To sú asi také naozaj detaily, ktoré si človek... Ale, no, ale neuvedomíte si to, ako ja poviem Ja viem, o čom hovorím, nášho... ja som tak sanky raz zrámovala o ja, ja tiež mám takúto skúsenosť z nášho života, že sme išli niekde bicyklami a naloženými na streche a mm, bol, to Zabubiť. minus jeden, bol to minus bicykel, takže lebo ste zakecaní, riešite úplne iné si človek, to človek často tie to, hej, lebo úplne inak žijete, že nemáte to tam každý deň. Takže, takže tak no. <laughs> ja verím, že sme povedali a ponúkli ľuďom taký ten pohľad, aby naozaj si vedeli realisticky predstaviť, čo ich čaká, ak sa rozhodnú tak mm -hmm. karavanom na dovolenku. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas. Ja Ešte pred zvanie. odchodom na dovolenku. No. Verím, že manžel sa vráti z Anglicka. No, by bolo viac ako Aby ste mohli odísť. Naozaj veľmi pekne ďakujem. ďakujem pekne. Vám všetkým, ktorí ste nás pozerali alebo nás počúvate, prajeme krásnu dovolenku, prípadne aj v karavane alebo v prívese, už ako si vyberiete. No a ja verím, že sme vás nielen pobavili, ale ste sa aj niečo zaujímavé dozvedeli v našom 24 podcaste. Prajem vám pekný deň. Wam pani Gajarska jeszcze raz dziękuję Wam tak za ja nasz. Wszystko dobre.